Eliška Drobčiarová je mladá speváčka a harmonikárka, ktorá skvele reprezentuje svoju obec Kolárovice. Na svojom konte má zatiaľ prvé CD. Pod horou je Ďatelinka z roku 2020. Eliška už pripravuje piesne na svoj ďalší album, dvakrát sa zúčastnila v Považskej Bystrici na Považskej hitparáde a dvakrát získala u divákov krásne prvé miesto. V minulom roku Eliška sa prihlásila aj do súťaže Zlatý šláger s piesňou Daruj mi svoj sladký úsmev. Pred koncom minulého roka Eliška potešila fanúšikov videoklipom k vianočnej piesni Najkrajší dar Vianoc. Dámy a páni, Eliška bola u nás naposledy v marci v minulom roku. Ešte ako slobodné dievča. Dnes k nám prichádza ako mladá pani. Pre ňu bol rok 2023 naozaj šťastným, pretože spojila svoj život so životom svojho partnera Mirka. No a my všetci máme z toho veľkú radosť a želáme im nekonečnú lásku. No a v tejto chvíli si už všetci veľmi radi užijeme jej krásne piesne. Eliška Drobčiarová.